Rozhodla sa, že svoju kariéru, budúcu kariéru v žurnalistiky zatiaľ zavesí na klinec a začne sa venovať niečomu inému. A to iné sú deti z odčlenených komunít. A mojou hostkou je Lubica Relčeková, ktorá je učiteľkou a zároveň nie je učiteľkou. Moje meno je Sebastian Pavlis a som redaktorom televízie JoJ Lubka Vitaj. Ďakujem veľmi pekne prosím ťa, ako si sa dostala do toho, že zmeníš ten smer zo žurnalistiky a začneš sa venovať učeniu? Veľmi nečakane. Ja som po magisterskom štúdiu na žurnalistike išla ďalej. Išla som na doktorantské štúdium, na masmédiálne štúdia. A sme spojení vlastne na UKFK práve s takouto katedrou. A moje ten môj cieľ bol taký sebecký. Chcela som pochodiť študijné projekty a mať čas na stáže, spoznať svet a seba a potom sa ešte tak stále hľadať a mať na to čas. A potom prišla pandémia a vlastne na toto čas nezostal, zatvorili sa hranice a nebol na to vôbec žiadny priestor. A to, čo mi zostalo, bolo to učenie. Bolo to síce učenie online skôr, ale... Um, Veľmi ma to začalo baviť. Začalo ma to baviť ešte o mnoho viac ako dovtedy. Chytilo ma to už v prvom ročníku, ale v tom druhom, v polovici a v treťom to bolo naozaj také naplňajúce, pretože som mala jeden predmet, mala som ho sama, mala som veľký dosah, už ak to môžem tak povedať a pochváliť sa u seba, tak som mala veľký dosah na tých študentov a študentky. A motivovalo ma, ako málo stačí na to, aby sa niečo dalo zlepšiť. Sama som si prežila niektoré tie predmety a snažila som začerpať z tých svojich skúseností, že čo by mohlo byť troška inak, aby to dávalo študentom a študentkám väčší zmysel. A spätná väzba bola to, čo ma motivovalo a motivovalo zostať v školstve a troška s ním robiť, a pretože často počúvame, že je to o financiách a nie je to tak úplne celá pravda, že je veľa o tom, že či človek. K tomu chce. sa ešte dostaneme, ja len pre korektnosť uvediem, že my dvaja si týkame kvôli tomu, že sa poznáme už od detstva. Ty si sa zapojila do projektu Teach for Slovakia. Uh -huh. Ak by si mi mohla povedať, ako sa človek môže dostať do takéhoto projektu, aj napriek tomu, že vlastne nie je učiteľom, alebo neštuduje učiteľstvo. Uh -huh. Ja len na úvod, keby ma počúval mentor, tak aby som to nedala na pravú mieru, ona sám opravuje to program, tak máme hovoriť, že je to program Teach for Slovakia. Dá sa do toho dostať úplne jednoducho, volakedy uh, si musel mať uh, ukončený druhý stupeň vysokoškolského vzdelania. Teraz sa upravila legislatíva, teda spolu s ňou Slovakia a stačí ti uh, bakalársky stupeň. Prihlásiš sa prejdeš výberovým konaním. Uh, predpoklad je, že veríš vo víziu. Uh, pokiaľ v ňu neveríš, tak uh, zrejme by si ani sa určite nechcel teda prihlásiť, ale uh, aj by to zistili počas toho výberového procesu, ktorý je uh, zameraný už otázkami, testami, uh, osobnými stretnutiami a pohovormi práve na to, že si ťa oťuknú z každej strany. V čom je to iné? Ako keď študuješ učiteľstvo? Ako keď študuješ učiteľstvo, pretože v mojej takej tej bežnej hlave a z mojich skúseností, ktoré som mal na základnej a strednej škole, no tak to boli také tie, tie bežné tradičné hodiny, že ja som došiel, mali sme, mali sme vyučovanie a týmto skončilo primárne bolo zamerané na memorovanie, ale k čomu mm -hmm. ste boli vedení vy? Uh, tým, že uh, Teach for Slovakia a všeobecne Teach for All, keďže uh, je to program, ktorý je celosvetový uh, v mnohých krajinách na svete, uh, sa venuje najmä školám, kde uh, na tom tí žiaci, študenti nie sú dobré vedomostne. Ale sem tam je to samozrejme aj uh, sú výnimky, kde škola si uh, program vyhľadá a chce spolupracovať. Takže nie je to len to, ale... Uh, väčšinou sú to naozaj školy, ktoré majú veľmi zlé výsledky, čo samozrejme nie je vina učiteľiek a učiteľov, alebo nedajbože riaditeľov. Uh, je to skôr taký systémový problém. Sú to uh, napríklad ako v tej mojej škole uh, deti z uh, vylúčeného prostredia, zo segregovanej oblasti a teda bohužiaľ hneď uh, už to je v takej konotácii aj s tým, aké má škola výsledky. Iné je to, ten učebný proces by mal byť vlastne rovnaký. Tiež musíme samozrejme dať nejaké vedomosti tým žiakom, očakáva sa to a samozrejme do toho s tým ideme, že sa budeme učiť ako učiť. Je to ťažká vedomosť. Ja som sa ju snažila tak nadobudnúť na tom doktorantskom štúdiu, ktoré pomohlo, a učila som niekoho úplne iného, že vysokoškoláci a základná škola sa vôbec nedajú porovnať, ešte to prostredie, z ktorého pochádzajú. Ale Rozdiel je uh, možno to, čo nám Teach for Slovakia celý čas štepovalo, bolo, že máme diferencovať, že máme brať každého žiaka, žiačku osobitne. Malo by to tak byť určite aj uh, v školstve ako takom, keď uh, človek študuje pedagogiku, ale viem aj od známych, od rodiny, že uh, to štúdium stále, uh, ve to sa aj stále rieši a rozoberá uh, aj vo verejných diskusiách, nie je tak nastavené bohužiaľ na Slovensku, že sa zabúda na to, asi s kým tí budúci učiteľi a učiteľky idú pracovať, a oni to potom v praxi robia niektorí. Len už je to potom zase na takej ich praxi, ktorú nadobudnú a tam sa vlastne stretávame. Aj my, ktorí nie sme absolventi. Ako vyzeralo takéto štúdium alebo také ten, takéto školenie na tých čvorslovakiach, vy ste absolvovali aj rôzne sústredenia, ak by, ak by si mi to mohla nejakým spôsobom opísať, pretože uh, určite to nie je taký ten tradičný spôsob výučby ani v tomto, v tomto ponímaní, že učiteľ učí učiteľa. Je to Basecamp, príprava, ktorá trvá 6 týždňov. Najskôr sú také tie bežné aktivity, ako rôzne icebreaking games. No v Slovenčine je to vtipné. Sú to hry, ktoré sú na také prelomenie ľadov medzi kolektívom, ktorý sa nikdy nestretol. A je to veľmi dôležité a od začiatku sme počúvali, aká musíme byť silná komunita. A práve my v tej komunite tých už učiteľov učiteľiek sa dosť akože si pomáhame a, a vďaka ním a tej mojej kohorte, tomu týmu som to často aj ja zvládla a ďalší týždeň, alebo sme mohli čerpať od seba skúsenosti navzájom a tak ďalej, takže toto sa určite podarilo. Potom sa prejde viacej na takú časť, kde je už príprava na letnú školu Letná škola sú dva týždne. Keď som to absolvovala ja, tak to bolo v Bratislave. Učili sme detská, ktoré majú rôzny pôvod. Boli tam aj deti z vylúčených komunít ale aj deti z majority. A bola to teda dvojtýždňová prax, na ktorú sme sa predtým pripravovali a vyslovene tvorili lesson plan, nejaký 5-stupňový a rôzne iné alternatívy, ktorý nám vyhovoval. Učili sme sa, ako otvoriť hodinu, ako tých žiakov, potom koľko príbližne by malo trvať nejaké vysvetľovanie, akými spôsobmi, takže také praktické rady. Po ceste sem sme sa my dvaja rozprávali, že ty vlastne si učiteľka, ale zároveň nie si. Uh, vedela by si mi vysvetliť, prečo je to tak? A tak je to tak určite aj už to praktickou vecou, že som to teda nevyštudovala. A aj deti to často hovoria, že veď pani učiteľka, vy nie ste učiteľka. minula mi takto povedala žiačka, že vy ste macherka, lebo som si sadla vedľa nich na zem, lebo sme čakali na niečo. A, a, a také tie bežné procesy, a, že držať nejakú autoritu, sa snažím samozrejme, ale inými spôsobmi. Ale neviem, či to je úplne tým štúdiom, to vyplýva tak asi z mojej osobnosti, že... A, som si ich potrebovala získať, ale k tomu sa určite dostaneme, aby vôbec sme vedeli spolupracovať. A, takže aj v tomto je v tom mojom prístupe, ale teda hlavný dôvod je to, že som to nevyštudovala. Poďme teda k tomu konkrétnemu. Kde teraz ty pôsobíš ako mentorka alebo učiteľka? A, o akú školu sa jedná? Pôsobím v Dolných Krškanoch, je to čas Nitry, kúsoček od mesta. Tu ťa a... ešte preruším, mňa zaujíma vlastne, prečo si Teach for Slovakia mm -hmm. vybral túto školu. Uh... Tičvor Slovakia oslovila pani, ktorá pracuje na meste, pretože tento program dlhodobo sledovala uh, najskôr tak celosvetovo, že čo teda robí tento program a zaujíma sa o školstvo. Ona bola dlhé roky pani učiteľkou a teda sa jej páčila tá prax. Uh, potom, keď t Slovakia uh, program prišiel na Slovensko, tak sa jej to veľmi zapáčilo, že sa to vôbec dostalo na uh, takúto pôdu, lebo predsa len to nie je niečo bežné uh, na veľkú časť Slovákov to stále pôsobí uh, veľmi uh, tak, no je to troška také... Ako konzervatívne to ľudia berú, tak uh, je to kontroverzné, uh, to je to správne slovo, pretože neučiteľ učí uh, a sama často kolegom hovorím, že klobúk dolu pred nimi a nikdy sa ani ne nedávam na tú istú látku. takže ale vybrala si nás pani učiteľka, to bola pre mňa uh, veľmi veľká vec. Uh, Teach for Slovakia začalo teda v tejto škole uh, rok predtým, ako som tam nastúpila ja a, uh, Bežná prax tohto programu je, že si vyberá školy, ktoré majú zlé výsledky v rôznych testovaniach, či už je teda monitor alebo testovanie piatakov. A teda bohužiaľ naša škola do tohto zapadá a spĺňa. Aký bol to prvý školský deň ako učiteľky? S akými pocitmi si tam išla? Pretože z môjho pohľadu je to, je to vyslovene vec výzvy a je to vec niečoho, čo bežný človek ani... ani by do toho nešiel, ak by nemal tú odvahu. Áno, uh, vidíš, no to je ešte dobrá uh, asi odpoveď. Týka sa to tej predošlej otázky, že uh, toto povolanie si uh, my neučiteľia vyberáme. A ono je všeobecne známe, že na pedagogické uh, fakulty uh, idú ľudia často ako druhú, tretiu voľbu. Uh, poznám samozrejme takých, ktorí, pre ktorých je to tiež poslanie, ale uh, poslaním je to pre ľudí z Týčvor pre 100%, uh, pre 100% počet. Takže to je určite ten hlavný rozdiel. Uh, a teraz sa vráťme k tomu, ak, ako si zažívala ty ten svoj prvý <laughs> učiteľský, neučiteľský školský deň. Prvý uh, boli iba s mojou triedou, uh, s vtedajšími piatakmi, teraz už pôjdu teda do 6. ročníka úspešne. A uh, bolo to zaujímavé, bolo to presne ako si použil to slovo, že výzva a to bol, to bol celý ten rok. Ja som každý deň chodila s nejakým iným zážitkom. Ten prvý deň ma veľmi prekvapili. Ja som bola, aj som asi tak v živote nejak nastavená vždy, že skôr očakávam to horšie, aby som bola pozitívne prekvapená. Takže som naozaj čakala, uh, s čím sa stretnem a bola som pripravená. Nechcem podať, že na všetko to sa snedá, nedá, ale bola som veľmi milo prekvapená ich správaním. Uh, Zoznámili sme sa, prešli sme si nejaké veľmi jednoduché aktivity. Uh, a potom, keď som ďalej sa s nimi začala rozprávať, tak som zistila, že po z tých vecí, ktoré som si pripravila na zoznámenie, a práve napríklad tie Icebreaking Games, ktoré som spomínala, že tmelia kolektív a, a nejako budujú vzťahy, Uh, nefungovali, lebo mám detská, ktoré uh, nerozumejú stále dobre po slovensky, ktorých uh, slovná zásoba je veľmi oklieštená, uh, ktorí ti odpovedajú na to, akí sú, že sú dobrí a v zápeti ďalšie slovičko je zlý a potom uh, sa snažíme niekam dostať uh, nejakými mojimi napovedami. Takže nechcem povedať, že to bolo fiasko, to nie, ale zlakla som sa. Zlakla si sa? Dobre, poďme si rozobrať vlastne, koho učíš, uh, koľko detí a čo vlastne učíš? Uh, prvý ročník bol taký zaujímavý. My ako uh, ľudia z Týčvor Slovakia môžeme učiť uh, vlastne všetko, pretože nemáme konkrétne hodiny, konkrétnu aprobáciu, takže ja som učila, dá sa povedať, že čo bolo treba, takže som tak ako výrazne v tomto personálne pomohla v škole, teda verím, že áno, a učila som 8 rôznych predmetov. Našťastie niektoré z nich boli, že výtvarná a tvorivá dramatika, takže to nebolo až také dramatické. Ale bola v tom matematika, slovenčina, geografia, občianská a tak ďalej. Uh, takže som učila skoro všetko, celý druhý stupeň a prváčikovú angličtinu. Ty si okrem toho aj triednou učiteľkou týchto, týchto žiakov. Prečo práve tejto triedy a aké sú tam typy detí? Uh -huh. uh, som triednou piatakou. Uh asi z takého logistického bola to jedna z dvoch voľných tried. Ja som nastúpila aj s jedným kolegom, ktorý dostal triedu, ktorá takisto bola voľná. On dostal siedmákov a piatakov. A bolo to také veľmi zaujímavé, lebo na porade, kedy sme tam boli, myslím, prvý deň, nastupovali sme spolu, sme počúvali o tom, či teda moja trieda je horšia, alebo jeho trieda bude horšia. No, bolo to, potom aj počas roka sme sa ešte tak niekedy na tom zabavili spolu, že ktorá teda je horšia. A ja som ale potom samozrejme a našťastie videla, že to, čo s nimi robím, pomáha, že z tej najhoršej triedy sa dostávame postupne von. Typy detí. No, každé dieťa je tam samozrejme úplne iné, čo si určite očakáva túto odpoveď. A je tam... Mňa varovali veľmi preto, lebo som učila piatakov, ktorí utrpeli tým obdobím pandémie. A vieš, už to neboli prváci, neboli to druháci, ktorí mohli skôr ísť do školy a mohli tam chodiť pravidelnejšie tieto moje decka. Okrem toho, kvôli rôznym personálnym zmenám vystriedalo veľmi veľa triedných učiteľiek, takže nemali taký ten jeden svoj systém vedenia. Nemali na koho sa aj naviazať, pretože to chýba aj týmto deťom, ale všeobecne je dobre v škole mať taký ten svoj ostrovček, ktorému môžeš veriť. A u týchto mojich detí to špeciálne platí, že ja som tam ich taká butlava vrba, keď som nebola v škole, že náhodou sa pritrapila penka, tak mi posielali odkazy po iných učite sú tam teda, keď to mám rozdeliť tak základne, sú tam dva typy detí. Jeden typ detí, to je také zaujímavé takto hovoriť, je z osady, z Orechovho dvora. Je to vyslovene, ja to tak hovorím, že oni sú odhodení za mestom. Je to vyslovene, ako si len vieš predstaviť slovo segregovaná doslova, tak tak to funguje. Čiže naozaj, kým sa dostanú do mesta, tak musia najskôr prejsť nejaký kilometr k prvej zastávke MHDčky a potom až môžu teda do toho mesta naozaj sa dostať. A druhá skupina detí, mám teda deti 12 je z tej prímeskej časti z dolných kreškán, niektoré detská z horných kreškán, takže um, v tomto sú iné, uh, je to badateľné, a tie podmienky v uh, osade sa na nich... Uh, veľmi zapísali všetky uh, stereotypy, ktoré uh, ľudia majú v tej osade, bohužiaľ nejako sú prítomné. A to bola aj pre mňa taká facka. Ja som tam išla s takým nastavením, že veď to tak snať nebude. A ono to tak je, len som sa potom začala viacej pýtať iné otázky. A inak sú tam typy detí, je taký nepopulárny názov, že variant, takže mám detské, ktoré majú nejaké mentálne oslabenie, to znamená integráciu v škole typu A, ktorá sa už ale teraz ruší, a typu B, čo je teda stredni, stredne ťažký variant. Sú tie deti veľmi zanedbané, je tam veľmi časté ADHD a podobné prejavy správania. V tejto súvislosti, ty si to už načrtla, že každé dieťa je v niečím iné, ale keďže, keďže si vás zavolali takýmto spôsobom na pomoc, tak isté problémy tam museli byť. Vedela by si možno generalizovať, že čo je v tej triede, s akými problémami sa stretávaš u tých žiakov? O všeobecne v mojej treďale ale aj na škole sú to veľmi veľké poruchy správania. No naozaj, ako som začala hovoriť o tom, že všetko, čo sa dalo z tej osady a to, čo bohužiaľ ľudia často, ktorí majú rasistické názory, spomínajú, tak pre mňa ako pre človeka z takého... Troška tretieho sektoru zabudla, zabrdla som, voľa kedy do dobrovoľníčenia, teraz je to už na polovičný úvezok, ale teda vždy som mala blízko k, skôr k takej osvete a k búraniu mýtov a dostala som to ako taký bumerang, že ono to naozaj funguje a začala som sa teda viacej pýtať, že prečo. A, Takže, fut, no, toho by som ti mohla menovať veľa, akože prejavy správania, keď ideme k úplne konkrétnym veciam, tak uh, sú to nenaplnené úplne základné potreby, akože deti nám chodia hladné, nevyspaté, uh, choré a uh, bohužiaľ teda doma nedostávajú to, čo by potrebovali. Uh, poruchy správania typu uh, sexuálne obťažovanie, našťastie je u nás v škole iba uh, slovné prevažne. Medzi sebou sem tam si niektorí dovolia. To sú kolkoročné aj... deti? To sú deti aj prvostupňové. Reči určite áno. Tak bohužiaľ, keď to počúvajú doma, tak je to ako keď my sme si niečo zobrali z toho nášho domáceho prostredia a oni si berú toto, lebo to je tam prítomné. Takže, no, sú, je to veľmi veľa negatívnych vplyvov. Dá sa ktoré... povedať, že tie deti si chodia do školy oddychnúť? Oddychnúť od toho... Od toho prostredia, ktoré ich doma čaká, určite áno. Uh, Snažíme sa v škole a väčšina z nás vytvárať uh, také priateľskejšie prostredie, pracovať s nimi iným spôsobom. Ja im často hovorím vám, keď uh, naozaj tá hodina je komplikovaná a 15 minút ich vôbec upratujem do lavice, uh, niekedy doslova, alebo im sa snažím vysvetliť, že prečo by sme sa s tou násobilkou alebo s niečím mali trápiť, uh, tak im stále pripomínam, keď už musím zdvihnúť hlas, že či toto je to, ako sa musíme rozprávať. Takže snažím sa to nerobiť, keď sa to dá. A určite teda je to v niečom, neviem, či úplne oddych, ale je to výrazná zmena. No, oni, samozrejme, tie deti si prichádzajú, teda si tie problémy ťahajú z domov aj do školy a vlečí sa to s nimi v podstate toho. Mm -hmm. Ako dokážeš toto nabúrať? Čo sú, čo sú také tie... Viem, že sa to istotne nedá generalizovať, ale čo tým deťom pomáha? Mm, trpezlivosť a tak ako som hovorila o tom, že sme budovali komunitu v Teach Slovakia a ja som sa snažila medzi deťmi vymazať tie konflikty, pretože tak ako som začala rozprávať, ja som potom nedokončila tú myšlienku, sa ospravedlňujem, že máme dva typy detí, ktoré sú teda z tej prímeskej časti a z osady. Medzi nimi boli veľmi časté konflikty, pretože ešte aj Romovia sami medzi sebou sa kastujú a to je ešte brutálnejšie niekedy. Takže ja som napríklad v september skoro nevyšla z triedy, že ani cez prestávky na iné hodiny ma učiteľia volali. Moji žiaci niektorí, ktorí boli tí, ktorí nemajú také poruchy správania a to hneď vidíš presah do domáceho prostredia, že je to tam priateľskejšie, že rodič sa zaujíma. Uh, tak tí chodili za mnou ohlasovať ma, že sa niečo v tej triede deje. Takže pracovala som, no s trpezlivosťou veľa sme sa rozprávali, veľa som ja rozprávala, uh, keďže ako som hovorila, ich slovná zásoba je oklieštená, ale dá sa pracovať s obrazmi. Vieš im dať napríklad rôzne obrázky a vieš pochopiť, ako sa cítia, keď im položíš konkrétnu otázku a oni si vyberú nejaký obrázok, ktorý vystihuje tú konkrétnu vec, napríklad vzťah s rodičmi, alebo ako sa cítia snažila som sa ich pochopiť, nájsť si s nimi vzťah. V tej mojej triede to bolo niečo ľahšie, lebo som na ňu mala taký priamy dosah a ako som hovorila, oni mali vo mne taký ten ostrovček a vždy tú triednu berú inak, takže s tými mojimi deťmi, ko ich volám, sa mi pracovalo hneď ľahšie, ale... Prepač, na toto nadviažem. Mhm. Ako sa dokáže budovať tá dôvera medzi deťmi a učiteľom? Istotou? Isto to trvá istú dobu, istý čas. Ja si zo svojich školských čias pamätám, že pre mňa ten triedny učiteľ, respektíve moja triedna učiteľka bola to hlavné, o čo som sa mm -hmm. mohol oprieť. A deti sú niektoré hamblivejšie, iné nie. Kedy prípadne nastal taký vzlom, že si si ty povedala, že už že mi dôverujú, funguje? že už to funguje? <laughs> mm. Akože prvé zmeny, také mali bolo vidno, my máme pravidelné obzervačky, u nás sa to tak volá, príde mentor, ktorého máme počas tých dvoch rokov programu a obzervuje, sleduje tú tvoju hodinu. Následne potom máme spolu sedenie a rozprávame sa o tom pre mňa to bolo také stresujúce, že mi tam teda niekto príde a už mi tam naruší taký ten komfort, ktorý som si tam akoby začala vytvárať. Ale bolo to výborné, pretože vďaka tomu si uvedomí, že ešte po, pri tom rozhovore, že vlastne ono sa to naozaj zlepšilo. Fakt sme niekde troška inde. Takže tá prvá observácia bola, myslím, že niekedy začiatkom oktobra, Takže dá sa povedať, že po tom mesiaci bolo vidno nejaké prvé zmeny. Najväčšie zmeny bolo ale vidno... Pre mňa úplne, že už také hmatateľné v marci. Neviem, čím to bolo. Ja som mala smolu, že som celý február bola doma kvôli akutnému slepému črevu a veľmi som sa bála, do čoho sa vrátim, keďže ten systém, ktorý som tam ja zaviedla, bol narušený, samozrejme, pretože chýba personál, pretože ďalší ľudia boli na penke a podobne a nemá iný človek kapacitu na to, aby sa tak venoval tvojej triede a všetko prebral. A neviem, či to bolo tým, že som im chýbala, uh, museli sme samozrejme absolvovať nejaké dlhšie rozhovory, pretože uh, niektoré veci pozabúdali, že ako platia na našich hodinách a všeobecne. Uh, čo, čo vlastne na nich platí? Ako to vyzerá? <laughs> no keď konkrétne mám hovoriť, tak je to systém uh, pravidel, ktorý máme a Montessori a podobné inovatívne spôsoby by ma nepochválili. A ja by som strašne rada podľa toho išla a učila len tak, ono sa to tak volá, že humáne. Ale ja sa snažím humáne, ale tak podľa seba a tých detí, čo na ne platí. Máme teda systém pravidiel, máme tri jednoduché pravidlá. Ja im vždy hovorím, že tie pravidlá nie sú len v školské, že tie pravidlá, keď budú dodržiavať, tak nebudú mať problém nikde. A tie pravidlá sú, že sa snažíme, že sme k sebe dobrí a že sa počúvame. A oni už potom vedia, že ktoré pravidlo porušili sami. A v tom marci práve po tej dlhšej PNK teda, a to bol ten čas, kedy som Troška upravila ten systém a ja myslím, že práve preto to začalo uh, tak účinkovať. pretože uh, my sa to snažíme v škole veľmi dobre nastaviť, že triedny a triedna s nimi majú vždy prvé hodiny. Uh, dobre, je to na ranné kruhy triednické hodiny, keď niečo treba, preberieme to, ale tým pádom uh, za dodržiavanie týchto pravidiel som im dávala pečiatky keď si nazbierajú určitý počet pečia, tak majú nejakú hranicu a tak majú odmenu. Samozrejme, sú aj nejaké konsekvencie, keď tie pravidla nedodržiavajú. A tým, že som mala s nimi prvú hodinu, tak vždy to bolo po tej prvej hodine. Ale to nestačilo, pretože sú v škole ešte ďalších 5 hodín. Takže v tom marci práve som premýšľala nad tým, keďže sa mi niektorí učiteľi aj stiažovali, hlavne počas toho času, keď som tam nebola, že sa udiali aj nejaké veci a neboli zrovna spokojní, tak sme mali takú veľkú debatu o tom, že sme to prehodili a tie pečiatky a teda tú odmenu, ktorú si ale zaslúžia, som im začala dávať až na druhé ráno. Takže som zaviedla ten systém, že celý ten deň to platí a každý učiteľ, učiteľka, ktorá za mnou príde, niečo z tých pravidel nefungovalo, pečiatka ide dolu. A krásne bolo vidno, ako to rozvíjalo ich sebereflexiu. Vieš, že keď som sa opýtala, no koľko pečiatok si teda zaslúžite, alebo ako to dneska vidíte, tak povedali mi už oni sami vedeli povedať po tom čase, ktorý sme to mali zavedené, že už teda iba dve. Rozprávali sme sa o tom prečo. Ale vždy som im dala tú takú nádej a posmelanie, že zajtra to môže byť lepšie a môže dosať aj pečiatku navyše. Lebo ešte takýto benefit sme mali, takže fungovalo to. A tú odmenu finálnu za 100 pečiatok si vybrali sami, bola to vymalovánka, moji piataci milujú vymalovávať, takže bolo to zrejme motivujúce. Super. <laughs> ja by som tiež rád uvítal takýto systém. My sme dostávali včielky. Každopádne od teba, ako od, od človeka, ktorý príde z tých Slovakia do, do nejakej takejto školy, sa sú nejaké očakávania, mm -hmm. očakávania v progrese tých detí. Vidíš v nich nejaký progres, alebo je to stále oproti tým bežným tradičným uh, školám, kde, uh, kde, kde nie sú problematickejšie deti uh, mm -hmm. iné? Je to určite iné, to ich prostredie nezapriem, to by som ich z neho musela vytrhnúť a založiť si nejakú internátnu školu 24-7, kde by sme sa imenovali, vždy tam prídu naspäť a tá, ten, ten priestor osady má neskutočne veľký vplyv a tie ľudia sa tam cyklia v tom koliečku neúspechu, ktorý zažívajú neustále, a takže tam bohužiaľ nevieme s tým pracovať až tak, že by sme ich dostali na nejakú úroveň ľudí z majority, pretože niektoré veci proste nedokážem už ani ja zvrátiť takýmto spôsobom a to je napríklad aj vplyv toxického stresu, ktorý oni zažívali ju a zažívali od malička, ktorý zapričinil vlastne to, že majú doslova inak vyvinutý mozog. Ich mozog si nedokáže zapamätať veci tak jednoducho ako ja. Nedokáže ich pochopiť, nedokáže si ich tam proste uložiť a vyhodnotiť logicky nejakú situáciu. My často hovoríme, že Romovia sú temperamentní, ale ono je to skôr o tom, že tie centra, ktoré sú zodpovedné práve za toto logické a kognitívne a to rozpoznávanie nejakej, nejakého problému sú tam veľmi oslabené a reagujú práve tak emocionálne a sú tam veľmi časté výbuchy nálad a hnevu a no, má to veľmi veľa takýchto presahov, veľmi dobrá téma, odporúčam si naštudovať každému, kto robí s dieťaťom, aj kto je rodič, toxický stres je veľká vec a môže sa týkať aj dospelých. Takže asi ich nikdy nedostaneme na nejakú rovnakú úroveň, ale vidno, určite vidno zmeny, keď sa im človek venuje. A... Ako sa im vlastne teda, teda venovať, pretože dieťa od dieťaťa, všetci sme úplne uh -huh. rozdielni. Ako to funguje, ako to reálne vyzerá u vás počas jedného uh, dňa v škole? A tak ja som mala s touto mojou triedou slovenský jazyk, uh, výtvarnú a tú tvorivú dramatiku, ktorú som spomínala. A no, snažím sa im venovať určite hlavne tým, že som im dala nejaký systém, ktorý často chýba. Ja si tiež nepamätám, že by sme mali nejaký systém a to som študovala aj na gymnáziu, ktoré bolo kvalitné lebo stále je kvalitné, už som tam dlho nebola. A, a bohužiaľ nikdy som nemala to, čo by som sa mohla nejako chytiť, tak, ale vedeli sme si to tam doma niekde nájsť. Mal si ten systém niekde inde. A, takže si myslím, že toto je určite veľká pomoc, keď im ten systém niekto dá a vedia, čo majú očakávať. A, určite veľa tej trpezlivosti, a, a, ale na druhej strane a mnoho aj mojich kolegov má... Možno niekedy problém troška uh, otvorenejšie sa s nimi rozprávať. Uh, ja som v tomto práve, že veľmi otvorená a s deťmi sa bežne bavím o tom, že sa netvárim, že by neboli Rómovia alebo že by neboli zosady. Vyslovene sa rozprávame o tom, že... Um, prečo ľudia veria v stereotypy o nich a ja im potom aj poviem, že či sa čudujú, veď dám im konkrétne príklady a tie príklady im viem dať na základe tej hodiny, ktorú práve prežívame a, a oni si to vtedy tak krásne uvedomia, keď vidíš tie oči vtedy ako zrazu niečo pochopia, že vlastne to tak byť nemusí alebo potom také tie sklamané tváre, ktoré zrazu prídu na to, že aha, že v tomto ja tak vlastne nejako žijem a, a nikdy si to neuvedomili, lebo Uh, ja si tak troška myslím, že je to aj práve tým, že nikto nemal akoby odvahu im to povedať, ale keď to povieš nejakým citlivým spôsobom, ale musíš mať s nimi vytvorený vzťah, nemohla by som im to povedať prvý týždeň septembrovi, dovolila som si to povedať samozrejme až o mnoho neskôr, tak uh, je to úplne iný vzťah potom s tými deťmi, uh, vedia sa ti inak zdôveriť a, a takto to funguje. Uh... Ty si vlastne spomínala, že máš 12 žiakov, nemýlim sa, mojej triede, v tej tvojej mm. triede, pracujete aj s, asi s nejakými asistentami? Áno, máme veľmi dobrých asistentov na škole, ale no, nevýhodná financie neboli poskytnuté na ten počet, ktorý škola žiadala a to žiadna škola na Slovensku zrejme nedostala ten počet, ktorý požadovala. My sme požadovali, nechcem klamať, ale myslím, že sedem a nedostali sme ani jeden celý úvezok. Takže toto sú veľmi problematické veci a potom pani riediteľka sa snaží zo všetkých možných projektov a podobne to financovať. Uh, tí asistenti potom majú toho mnoho, ale práve napríklad mne pomáhajú, lebo tá moja trieda je naozaj veľmi zanedbaná a vedomostne, že to správanie som nejako napravila, ale tie vedomosti, ktoré tam nie sú, neviem, či tam vôbec niekedy nálejem, uh, takže v tomto mi veľmi pomáhajú, že dokážem na chvíľočku uh, počas nejakej hodiny, keď už sa ja snažím ísť do niečoho náročnejšieho, uh, tie deti... Uh, dať im niečo jednoduchšie, aby dobehli to, čo potrebujú a podobne. Takže takto tí asistenti pomáhajú. My sme sa vlastne uh, počas tejto prípravy, tak som sa ťa pýtal, ako by mohol vyzerať ten titulok, ktorý, ktorý sem budeme dávať. A jedna z takých myšlienok, ktorá medzi nami padla, bolo, že na deti uh, z odlúčených komunít sa zabudlo. Uh -huh. V čom sa zabúda práve uh, na tieto deti? No tá základná najjednoduchšia myšlienka a pritom vlastne najťažšia je tá, že sú presne rovnako posudzované ako deti, ktoré sú z majority, ktoré nie sú zo sociálne znevýhodneného prostredia. Samozrejme už potom v rámci školy my si vieme upraviť nejakým spôsobom stupnicu, prispôsobujeme sa určite tým integrovaným žiakom a žiačkám, ale no napríklad deviataci píšu monitor. Uh, piataci majú testovanie piatakov, pričom uh, je to v Slovenčine. Uh, no a práve pre tieto deti nie je ten prioritný, teda primárny áno, jazyk áno. Slovenčina. Áno, doma veľmi málo z nich komunikuje v Slovenčine. Takýmto spôsobom sa asi nedá uh, veľmi fungovať. Neviem si to predstaviť, pokiaľ, pokiaľ by som nebol vlastne Slovák, Slovákom mm -hmm. alebo či by to nebol môj materinský jazyk. Každopádne, uh, čo by tebe pomohlo, aby si vedela dostať tie deti niekam ešte vyššie, ešte ďalej? Či si myslíš, že dosahuje, dosahuje to zatiaľ ten strop, čo si ty schopná urobiť? Alebo kde je ten priestor? Priestor by bol určite práve v tom, keby sme tieto testovania mali nastavené inak, alebo vôbec tie deti mali nejaký cieľ a víziu, že chcú ísť na tú strednú školu. Pretože pre nás potom napríklad ten monitor je príprava, ktorej sa venujeme aj papierovačkami a teda celou to byrokraciou, aj chystaním a stresovaním tých deviatakov, pričom reálne sa to týka možno niekedy troch z ročníka čo je veľmi smutné, ale je to tak a, a tie deti nie sú jednoducho pripravené ani nastavené na to, že by na tú strednu niekedy mali, že by ju vôbec chceli spoznať, pretože aj v tom školstve oni od prvého ročníka zažívali presne tým, že Slovenčina nie je ich prvý jazyk, že často nerozumejú tým procesom, že si ich nevedia zapamätať, ale pritom sú hodnotení tak, ako sú hodnotené iné deti z prostredia, ktoré je láskavé a príjmajúce a máš tam všetky možné veci na rozvoj, uh, už len toho, že máš nejakú jemnú motoriku, že vieš uchopiť cerusku, čo u nás niekedy chýba prvákom, druhákom, uh, pretože tam také pomôcky neexistujú. Uh, pomohlo by, že by niekto pochopil, že tie deti sú proste iné, že sú z iného prostredia. Uh, napríklad ja mám učebnice, ktoré nie je veľmi uh, veľká pomoc ich otvoriť. Tie deti nevedia prečítať, čo to je, nerozumejú tým otázkám. Um, mám detská, ktoré nevedia čítať skoro vôbec. A Sú to hlavne teda tie integrované deti, ale je to, je, ja hovorím, že sú úplne z iného vesmíru ako ja. Hlavne keď teda zabuchnem tie svoje dvere v trojizbovom čistom byte, kde mám pokoj a idem sa rovno prezliesť do čistých vecí, mám tam teplú vodu a všetko k dispozícii ty sa určite s nimi rozprávaš aj o veľa osobných veciach. Aké majú takéto deti sny? Čo je, čo je vlastne... Uh, kde sa vidia v budúcnosti? Ja si pamätám, že, že z môjho detstva išlo o nejaké také možno stereotypné veci. Jeden chcel byť policajt, druhý chcel, chcel byť kozmonáut a podobne. Majú deti z takýchto komunít sny? vedia snívať o niečom, čo by chceli v živote dosiahnuť? No oni by asi nevedeli ani, kto je ten kozmonaut a ja sa ich veľmi málo pýtam na sny, lebo pre nich je budúcnosť veľmi taká hamlista, som to povedala tak klišéový to, ale je to tak, že často ti proste povedia, že neviem. Oni tak ľubia odpovedať, že knú plecom a často nechcem hovoriť, že vinou iných učiteľov, ale vie, že tlačí ťa čas, tá nejaká časová dotácia hodiny, toho, čo by si mal odučiť, mala odučiť. A keď ti dieťa nevie odpovedať, ideš ďalej. Ja sa snažím zotrvať a pýtať sa ďalšie otázky, ale jednoducho si zvykli mnohé z tých detí, že to neviem, alebo len to myknutie plecom je odpoveď. A takto to bohužiaľ vyzerá, keď sa pýtaš na to, že čo by chceli robiť. Z tých mojich 12 detí chcú byť štyria policajtmi, ale keď som im povedala, že na to treba teda maturitu minimálne, tak už to zvažovali. A možno ďalší štyria netušia. Nejaké dievčatko chce byť kaderníčkou, vyzažistkou a sny tam nie sú úplne časté. Wow, prepač, to je možno trošku môj osobný postoj. Chcel by som sa zároveň v tejto súvislosti spýtať, hovorili sme síce o snoch, ale na druhú stranu, keďže ich moc nemajú, tak čo ich baví? Čo, s čím vlastne ty môžeš pracovať, že dnes to bolo super, lebo uh -huh. som vedela, že toto je tá aktivita, ktorá, ktorá ich baví a ktoré ich posúvať ďalej? Baví ich šport, to jednoznačne, milujú futbal, chalani by hrali futbal od rána do večera, oni to tak aj robia v tej osade, že oni vlastne možno keby nevnímali úplne tú majoritu, keď idú do mesta a sem tam niečo počujú, alebo tí rodičia už vlastne nemajú tie negatívne skúsenosti z nejakého neúspechu v práci a podobne, kedy ani nezavolajú na pohovor napríklad, čo som si už tiež vypočula, tak vlastne možno podľa nich to je často také šťastné detstvo, že ja som často zamýšľam nad tým, že vlastne ako to oni vnímajú. Šťastné tak akože veľmi, neviem či v úvodzovkách, alebo ako by som to mala nazvať, lebo oni vlastne podľa nich robia to, čo ich baví. Oni mi povedia, oni prídu zo školy a celý deň hrajú futbal vlastne až kým nie je tma. A to je to, čo ich baví, len no, neviem presne, akým spôsobom vnímajú to ďalšie, čo tam potom je, že na Napríklad doma je zima, alebo niečo na desiatu na druhý deň. Uh, takže majú tam priestor, ale na toto. Uh, baví ich veľmi vymalovávanie, na to už priestor úplne doma nemajú, lebo tam nie sú také pomocky veľmi ako farbičky a vymalovánky bežné. A, a ja neviem, ešte nedaj Bože, fixky, fixky milujú, to je veľká odmena takisto. Takže uh, toto určite áno. Uh, a baví ich sa všelijako rôzne um, hrať. Oni si hoci čo povymýšľajú cez prestávky a bavia ich počítače, videá, hudba. Najväčším problémom pre mňa ako malého žiaka bolo kedysi, alebo takým tým odrazom pravdy, bolo zerpaša. Stretnutie s, s rodičmi. Ako sa, ako sa tebe pracuje práve s rodičmi s de z takýchto detí mm -hmm. a musíš ich niekedy konfrontovať s nepríjemnými teda informáciami a ako reagujú? No, tak tiež je to určite individuálne, ale ja sa musím priznať, ja som sa za to vlastne aj tak troška hambila aj pred tým mojim mentorom, lebo v našom programe sa očakáva, že budeme veľmi proaktívni a vlastne hneď pôjdem do tej, teda nie hneď samozrejme, nie úplne ako, že cez mŕtvoly, ale že pôjdeme do tej osady a budeme sa tam nejako spoznávať s tými rodičmi a mali sme veľmi veľa prednášok o tom, aké je dôležité budovať si vzťahy s rodičmi. No, je to náročné, je to často náročnejšie, ako mať komunikáciu s tými deťmi nejak zabehnutú. Uh, sú rodičia, ktorí sa zaujímajú, s ktorými si telefonujem a dokážu promptne vyriešiť nejaký problém. Sú rodičia, ktorí... Uh, mala som aj veľmi takú nepríjemnejšiu konfrontáciu, kedy som nahlásila uh, neospravedlené hodiny a, a bolo mi to veľmi výrazne vytýkané. Um, že ako som si to teda mohla dovoliť a že či oni sú z osady, keď im tam prišla kuratela, lebo toto práve bola rodina, ktorá z tej osady nie je. Nerozlišujem samozrejme, odkiaľ to dieťa je, keď nechodí do školy, a nie je to ospravedlnené, tak sa to rieši. A bohužiaľ teda práve som nestretla veľa rodičov, mojich žiakov, ktorí sú z tej osady, že oni sú vyslovene v nej tak nejakou okleštení, že mnohí ani, ani nevychádzajú preč. A tým, že ja som tam teda nešla, uh, tiež z viacerých dôvodov neúplne jednoduché sa tam teda dostať, uh, je to tak troška aj strach sa musím priznať, že sama by som tam nešla bez toho, aby teda išiel so mnou nejaký kolega alebo kolegyňa, na čo nie je často priestor počas toho školského roka. A no, takže tie vzťahy s rodičmi, je asi rovnako náročné budovať a ešte, ešte náročnejšie ako s tými deťmi, pretože ich tam nemám pred sebou posadených a nemôžem im ten systém nejakým spôsobom nahradiť, ktorý aj oni nedostali, lebo tiež boli tými deťmi v tej škole a zažívali to količko neúspechu aj doma, aj v práci a potom aj v tej škole, kde nerozumeli tomu, čo sa učia. Ja predpokladám, že si ešte v kontakte aj s ostatnými uh, z vášho spoločného kurzu, ktorý ste mm -hmm. absolvovali v Teach for Slovakia. Vymieniate si nejakým spôsobom rady, alebo potýkajú sa aj ostatní s rovnakými problémami, ako máš ty? Určite áno, tie problémy sú niekedy skoro identické a záleží samozrejme od školy. My sa stretávame pravidelne, neúplne často, ale máme teda národné tréningy a regionálne tréningy počas celých tých dvoch rokov, takže to vzdelanie naše ako keby neprestáva. To je veľká výhoda práve tohto programu, že máš neustále si nejako... Máš nové výzvy aj to, ako sa posúvať v tom samotnom programe. Uh, áno, mám kolegov, ktorí sú napríklad na Luniku, kde je ale veľmi uh, už dobrý tím učiteľov, ktorí sú samozrejme aj mimo Teach for Slovakia. Tu mám aj ja samozrejme veľmi proaktívne kolegyne, kolegov, ktorí sa snažia uh, tak ako ja trpezlivo a rozprávať sa s tými žiakmi a tá ich prax bola bežná samozrejme predo mnou. Uh, takže je skvelé, keď ja sa môžem radiť o tom, vlastne, čo ja som dostala od Teach for Slovakia ako niečo inovatívne a on to už samozrejme funguje a to aj ten náš program určite teda nikdy nešiel proti tomu, že by sme nemali na Slovensku kvalitných učiteľov. Máme, len stále by som povedala, že ich nie je dosť práve na takýchto školách. Máme teda mnoho spoluprác ako program práve so školami, ktoré majú primárne deti z marginalizovaného prostredia a tam sú tie problémy veľmi rovnaké. Tie problematické prejavy správania sú tam na dennej báze, tak to ako u mňa, niekedy ešte aj horšie a, a ťažšie prejavy uh, toho problematického správania. Uh, takže... A to isté aj s tými rodičmi. Takže áno, je to, je to veľmi podobné. Vy ste tam na tej škole dvaja z Teach for Slovakia? Uh, boli sme. Boli kolega kvôli iným dôvodom odišiel, ale teraz mám novú kolegyňu, takže sa teším, že budeme dve zase s nejakými takými novými myšlienkami. A ono veľká výhoda je práve to z Teach for Slovakia, že máme tú podporu. Uh, keby ju možno mali aj bežní učitelia, tak by to tiež mohlo vyzerať inak. Prvé, to som sa chcel spýtať, že... Či si sa stretla napríklad s nejakými ideologickými konfrontáciami medzi tými starým spôsobom učenia a tým, tým novým spôsobom? A zároveň ešte v tejto súvislosti mi napadá otázka, čo je tvojou psychohygienou? Pretože toto musí byť aj pre, pre učiteľa, ktorý je dokšie skúsený a už kvázi ostrelaný istá taká psychická nálož je to psychická nálož. Mám kolegy, ktoré to robia 40 rokov a neskutočne ich obdivujem, že to zvládajú robiť a každý deň tam prídu. A mám kolegy, ktoré sú 5 rokov v školstve a podobne. Teda ja som tam, no už nie najmenej, našťastie, už nebudem ten nováčik. Už sa nebude na mňa ukazovať prstom na porade, že som tá nová, takže to už bude troška výhoda. Psychohygiena záleží veľmi na nás. To nám hovorí aj pani riaditeľka, že máme, nemôžeme teda na to zabúdať a ja snažia sa nám to stále pripomínať v programe. Uh, poviem ti ale úprimne, že som samozrejme na ňu zabudala a nemala na ňu čas, čo vlastne tak byť nemôže, lebo potom nefunguje nič iné, keď tá psychohygiena nie je uh, nejaká pravidelná, minimálne počas tých víkendov. Uh, takže potom som sa k tomu vrátila a začala tak nejako viacej myslieť na seba, lebo veď je to úplne základ, že keď nie si v poriadku, ty tak nemôžeš ani asi nič v poriadku úplne posúvať nejako ďalej od seba a tí ľudia, ktorí ťa stretávajú, to tak nebudú vlastne príjmať, ako ty chceš. Uh, takže pre mňa a aj pre kolegyne je to napríklad aj to, že vybehneme na kávu po škole, čo teda musím povedať, že mám veľké šťastie práve na toto, že bala som sa, ako ma príjmu ako neučiteľku. Dúfala som, že to nebude nejaké nejaké akoby... Uražlivé, neviem, či to je správne slovo, ale rozumie, že niekto to študoval a niekto tam príde a, a bude dávať rozumy. To ja samozrejme nerobím, ale keď mi nejaká prax fungovala, tak sme sa podelili, ale samozrejme ja som sa veľmi veľa od niektorých kolegov a kolegy naučila a bola som veľmi rada, že sa môžem učiť. Takže napríklad aj tá spoločná káva a potom rôzne nejaké, ja mám veľmi rada kultúru, takže divadlo, koncerty, hudba s manželom, prechádzka. A tak. Množstvo pedagógov je už v dôchodkovom veku o problematike toho, že ich tu máme nedostatok. Mm -hmm. A sa hovorí už dlhé roky. V tejto súvislosti ešte aj množstvo učiteľov odchádza zo svojho povolania. Čo si myslíš, že je tou hlavnou motiváciou mladých učiteľov ísť do tohto zamestnania? Čo vlastne by si im povedala, alebo že s čím sa ty stretávaš, pretože ty, si nebol, ty sa nepoznáš len s ľuďmi z tých čvor, Slovakia, mm. ale aj s tými bežnými študovanými učiteľmi. No, motivácia bola určite nejakým spôsobom sa venovať tej mladej generácii a pre mňa akože je to krásne povolanie. Ja som nad ním vola, kedy absolútne nepremýšľala. Mala som vola, kedy také obdobie, keď som bola až taký krpec, že by som učila na vysokej škole, mi to prišlo také strašne zaujímavé, že vlastne dospelých ľudí niečo učíš. To sa mi tak čiastočne na chvíľku splnilo, možno sa do toho niekedy vrátim, keď úspešne, úspešne dokončím dizertačnú prácu. A... Ale tuto je to vlastne to isté, no? pracuješ uh, s nejakou budúcnosťou uh, krajiny a je to veľmi zaujímavé. V tej našej škole, keď sa tam niekto rozhodne ísť a pracovať s uh, deťmi z marginalizovaného prostredia, to ale musí byť uh, o niečo špecifickejšie, uh, ak teda vedia, do čoho idú a, a je to, to je motiváciou a nie je to len teda, že mať prácu. Uh, to nehovorím o nikom konkrétnom, len uh, možno to tak je, ale mala by to byť tak, ako má uh, program Teach for Slovakia nejakú víziu, že to, to hlavnou víziou je, že každé dieťa raz bude mať šancu uspieť. tak uh, ja si myslím, že každý pedagóg a pedagogička, ktorá by bola a je tam ten predpoklad, že bude kvalitná, mala mať takúto nejakú možno svoju víziu alebo takúto nejakú prebratu a teda mala veriť nejakým spôsobom v to, že, že tie deti majú šancu. A že sa s nimi dá pracovať. V spoločnosti sa už dlhodobo hovorí o postavení učiteľa ako takého. Zároveň v tejto súvislosti sa spomínajú aj spomína aj výška platov. Mm -hmm. Z tvojej praxe, keďže aj tvoj manžel pracuje v štátnej sfere ako policajt a musíte vychádzať z nejakého budžetu. Je to, je to tá požiadavka na zvýšenie platov to gro, alebo je to, čo je, čo je podľa teba najdôležitejšie z, z toho praktického hľadiska, aby sa mohlo, uh, mohlo školstvo posunúť ďalej? No, to je obsiahla otázka. Keď konkrétne mám ísť k tým platom, tak... Uh... Samozrejme, že keď máš väčšiu istotu, že nebudeš na konci mesiaca musieť vyžiť zo, zo pár eur, alebo hľadať, čo v tej chladničke ostalo, tak by sa ti ľahšie fungovalo. A hlavne v takejto škole, kde máme problematickejšie tie prejavy správania, s ktorými musíš troška inak uh, pracovať. Ale samozrejme, akože ja si myslím, že to povolanie učiteľa je náročné na každej jednej škole, pretože to diferencovanie by malo byť bežnou praxou úplne uh, tak ako na výberovom gymnáziu, kde máš 30 žiakov, tiež je každé to dieťa iné. Uh, každé dieťa pochádza z iného prostredia, prežíva si nejakú svoju skúsenosť aj doma alebo s kamarátmi a väčšinou sa na toto zabúda, lebo veď to sú tie deti z majority. Takže je to náročné povolanie uh, a všeobecne, ako všeobecne práca s ľuďmi. Uh, no tak výška platu. Uh, ja som začínajúca učiteľka a v čistom otvorene môžem povedať, že mám, ono to tak skáčalo pár eur hore-dole, nejakých 830 eur. Uh, No, je to malinko, keď človek platí hypotéku, e, benzín, nejakú poistku a, a stravu samozrejme a sem tam sa vyskytnú nejaké rodinné udalosti alebo e, sa ti niečo v byte pokazí. Pre... Je to gro toho, čo, čo by si vlastne potrebovala, alebo že, že je to gro toho, ako zlepšiť to prostredie u vás, alebo sú to, je to aj v tej súvislosti s, s asistentami alebo mm -hmm. podobne. Čo vlastne by ti pomohlo k tomu, aby si dokázala svoju prácu robiť lepšie. Mm -hmm. Uh, tak určite, keby som to zvažovala na dlhší čas, uh, teda Teach for Slovakia nám garantuje tie dva roky, ja by som mohla zostať učiť na škole, keby si dorobím doplnkové pedagogické štúdium, uh, tak by to bola vec, ktorá ma motivuje. Samozrejme, uh, keď uh, premýšľaš nad nejakou budúcnosťou, tak tam plánuješ ešte nejaké ďalšie veci. Uh, a chceš sa mať proste dobre, uh, takže samozrejme, že vyšší plat je motivácia, aj keď momentálne to robím z úplne inej motivácie, tie financie to nie sú, ale v tom školstve toho chýba, no chýba tam toho veľmi veľa, od toho nejakého pochopenia, že s akými deťmi vlastne pracujeme a máme uniformné učebnice, testovania a podobne, ako som hovorila, uh, cez ano, asistentov rozhodne, no, keď uh, ja mám teda triedu 12 detí a integrovaných mám štyroch, plus jeden chlapec má ADHD. Takže vlastne je to skoro polka triedy. K tomu ešte nejaký dvaja majú stále veľmi veľký problém s matematikou a slovenčinou, s tými nosnými predmetmi, takže je to skoro vyše polka triedy tak ten asistent je tam na nezaplatenie. Keď ho nemám k dispozícii na tej mojej um, hodine, ktorá je teda tá nosná, že už to bude aj teraz matematika, aj slovenčina v tej mojej triede, tak uh, je, to, je to náročnejšie určite. Venovať sa individuálne uh, tým deťom je náročné. Snažím sa diferencovať, diferencovať minimálne aspoň zadania. No ale vie, že tie deti by si zaslúžili aj inak ísť. Niektoré môžu ísť viacej do hĺbky s nejakým učivom, niektoré ešte len tak hlbajú nad tým, že aké zadanie som im dala. Takže asistenti sú mm, ako zlato na tých školách. A potom je to veľmi veľa iných vecí. Napríklad aj tá podpora, ktorú program, z ktorého a vďaka ktorému môžem učiť som na tej škole, je to veľmi veľká vec, že máš jedna komunitu ľudí, ktorí ti rozumejú a sú na podobnej vlne, že máš nejaký tréning, kde prídeš na iné myšlienky, kde príde nejaký odborník, odborníčka, kde nám vlastne chodia napríklad nejakí psychoterapeuti, ľudia, ktorí si zažili prostredie generačnej chudoby a dokázali sa dostať na veľké priečky a významné pozície, ako napríklad Janet Motlova, ktorú pozdravujeme to úžasná žena a obdivujem ju a jej uh, workshop uh, ti dokáže vlastne zmeniť pozeranie na bežnú realitu, ktorú zažívaš. Toto by som strašne dopriala mojim kolegom zažívať. Ja sa im to snažím niektorým, ktorí majú záujem. Trošička rekapitulovať, ale práve to, že na tej škole nie je priestor, vieš, že keď musíš uh, zabezpečovať hodinu, Uh, učíš 5 alebo 6 hodín tak už musíš mať zabezpečenú ďalšiu hodinu a na ňu nejaké pomôcky keď nechceš sa postaviť pre tabu čo teda nie je moja prax a prednášať niečo ale chceš tam mať niečo zaujímavé interaktívne a pripravené a robíš dozor a deti odprevádzaš na obed tak si vydýchneš až keď odídu. a to je veľmi náročné a neudržateľné tak ja osobne dúfam, že, že sa ti podarí bojovať s rôznymi problémami, ktoré prináša tento školský systém oveľa, oveľa viac a že nastanú aj nejaké zmeny. A na záver ti len želám veľmi veľa síl. Toto bol podcast 24. Ja som veľmi rád, že ste nás počúvali až do konca a už len zaželám pekný zvyšok dňa. Ďakujem pekne.